Florbal ako šport si získava čoraz viac nadšencov a práve podporovatelia tohto športu si prišli zasúťažiť do kúpeľného mesta Trenčianske Teplice a zaspomínať si na priekopníka tohto športu Milana Kožu. Florbal je zaujímavý tým, že v podstate je dostupný naozaj pre každého. Stačia tenisky, hokejka a môže sa hrať florbal v podstate či už vonku, alebo vo vnútri. Bol 0. ročník, minulý rok bol 1. ročník a teraz máme 2. ročník a máme 6 tímov, máme tím z chalanov, ktorí sú z Omšenia poskladaní, tuto tepličiarov, potom máme ďalší tím, taký zmiešaný tepličiarov a trenčanov a potom máme 2 tímy, ktoré sú z Trenčína. Hráme systémom, že jedna skupina hrá každý s každým, 15 minút hrubého času, a potom sa už rozhodne podľa toho, kto má koľko bodov, kto postupí do bojov o play-off a o finále. Dúfam, že dneska si všetci v kľude zahráme a hlavne, aby sa nikomu nič nestalo a všetci v zdraví, aby sme večer domov odišli. Milan Koža bol taký priekopníkom tohto športu v našom regióne, bol riaditeľom na základnej škole tu v Tepliciach, ale aj na základnej škole v Omšení. Čestným hosťom tohto podujatia je aj syn pána Kožu. Osobne by som bol radšej, keby sa to konalo možno pod záštitou otca, že by to otec organizoval, ale keď je to už tak, ako to je, tak som veľmi rád a vďačný v podstate za to, že sa to organizuje, že si spomenuli na otca a že to organizujú na jeho viac menej pamiatku alebo počesť a že už je to 2. ročník a verím, že to vydrží dosť dlho. Ako si spomínate na jeho možno začiatky s týmto športom alebo ako sa tým zaoberal? Čo sa týka športu, tak ja si spomínam na prvé veci alebo dotyky s tým športom, už keď nás trénoval na základnej škole ako basketbal a potom keď bol ako riaditeľ vlastne v tej sfére medzinárodnej spolupráce so Vsetínom, ako zabezpečoval rôzny ten materiál pre tento šport, ako priniesol vlastne sem do Trenčianskych Teplíc alebo na školu. A vlastne cez Setín zabezpečoval či už hokejky alebo rôzne tieto všetky veci, ktoré boli potrebné k tomu. Takže to boli tie úplné začiatky, keď sa to ešte len rozbiehalo vlastne nie len na Slovensku, ale vlastne aj tu v Trenčianskych Tepliciach. Florbalové turnaje v našom meste majú dlhoročnú tradíciu. Som veľmi rada, že sa takto stretávajú mladí ľudia medzi sebou, súťažia a družstva, či už Trenčianskych Teplíc, alebo aj z blízkeho okolia. Mám z toho radosť. A keď sme ešte s bývalým poslancom Milanom Štulom rozmýšľali, čo z toho spraviť, ako spraviť z toho tradíciu, tak vlastne sme to povýšili. Prišla myšlienka, ako z toho spraviť memoriál a nikto iný lepší nemôže byť ako pán učiteľ Milan Koža. Pretože on je zakladateľom tohoto športu v Trenčianskych Tepliciach v 90. rokoch. On práve s tým pracoval a žiaľ už nie je medzi nami, tak si na ňo spomenieme aspoň pri tejto príležitosti. Poďme chlapci, poďme! Mesto podporuje rozvoj športu na rôznych úrovniach, či už to je z grantového programu mesta, alebo je to takouto formou prostredníctvom oblastnej organizácie cestovného ruchu. V každom prípade ale sú to peniaze, ktoré idú z mesta. Konkrétne toto podujatie sme podporili formou teda odovzdania šeku vo výške 1000 eur. Pomohli sme organizačne, napríklad technické služby pomohli, propagácia. Ja som rada, že to takto funguje, pretože nie vždy môže mesto všetko organizovať. Tých vecí, ktoré sa konajú v našom meste, je veľmi veľa, či už kultúrnych alebo športových. Toto tiež je jedno z takých, že organizátor je niekto iný, ale mesto na tom participuje aj finančne, aj organizačne. Ciele tohto podujatia sú spropagovať šport ako taký, florbal, plus samozrejme, aby sme sa ako komunita stretli, v priateľskej nálade si zahrali, zašportovali a zároveň sa aj porozprávali. No a v neposlednom rade chceli by sme na toto podujatie nadväzovať aj do ďalších ročníkov. Chceli by sme potom v ďalšom ročníku už to zase trošku zlepšiť. Možno, že sa nám podarí aj turnaj, ktorý bude orientovaný na decka, aby sa vlastne mohol tento šport nielen pre dospelých ako turnajov rozširovať, ale aj pre decka. Ja by som bol rád, keby
Komisia školstva a športu je dosť široká, aby sme to tam vedeli riešiť, aby prichádzali podnety od ľudí a aby sme to vedeli v rámci možností podporu aj riešiť, aby sme to neriešili cez Facebook alebo tak, aby sme neboli nejakí nepriatelia alebo tak, ale aby sme boli nejakí rivali ako športoví a posúvali veci pred. Akým spôsobom sa môžu nakontaktovať ľudia na vás? Cez mailovú adresu, cez mesto alebo tak, telefónne číslo, však všetko je to tam na úrade. Hlavne by som chcel poďakovať aj mestu Trenčianskej Teplice, že prispelo sumou na to, aby sa vlastne mohol tento turnaj zorganizovať. Plus samozrejme chcem poďakovať všetkým chalanom, ktorí nám pomáhali, aj chalanom z technických služieb, ktorí nám sem pomohli doniesť lavice a rôzne iné veci. A potom chcem samozrejme poďakovať aj ľuďom v OCR-ke, ktorí nám pomohli s propagáciou a s týmito materiálmi. A všetkým našim chalanom, ktorí nám pomáhajú, menovite hlavne môj spoluorganizátor Filip Vavro a potom chalani, ktorí nám pomáhali aj s grafikou, Andrej Váš, Lacko Kozelka a Filip Lušajder, ktorý tiež vlastne pomáhal s grafikou.